Ahojte bezcím, vítajte pri dnešnom predstavení. A dnes sa pozrieme na to, čo si pre nás pripravil ASICS s modelom GEL KN31. Pre tých z vás, ktorí žijete mimo bežeckej galaxie a modely topánok, názvy, kategórie vám absolútne nič nehovoria, GEL KN31 je stabilná bežecká topánka. Je to bežecká topánka na asfalt, a teda na betón, to znamená tvrdý povrch. Je to objemová teniska, to znamená, že keď chodíte behať pomalé, dlhé behy alebo potrebujete nabehať nejaký ten kilometr v zmysle prípravy, tak toto je ona, teda tréning. A po tretie je to stabilná, alebo teda pronačná bežecká topánka, pretože na vnútornej strane používa rovnako ako predošlá generácia 4D Guidance System. A základné čísla GEL KN31. GEL KN31 má 303 gramov, čo je 2 gramový nárast oproti predošlej generácii. Výška špičky je 30, výška pety je 40 mm, to znamená 10 mm drop. No a poďme sa pozrieť na to, čo sa nám na GEL KN31 zmenilo oproti 30. predošlej generácii. Poďme pekne na zvršok. Na zvršku sa to hodilo najviac, tak sa na to pozrime. V prvom rade po vzore GEL Nimbus 26 tu pribudol heel kolár. Je to taká obruba okolo pety, ktorá je napojená na ASICSové pútko. 30. generácie žiadne pútko nemala, nemala ani tento goliar. Mne sa tento spôsob prevedenia veľmi páči. Vlastne už na Nimbuse 25, ak sa nemýlim, bol prvýkrát predstavený. Je to veľmi fajn v zmysle dizajnu, ale funkčne je to naozaj výborné. Čo sa zmenilo, je aj tá pena, ktorá sa nachádza tu vo vnútri, tá pamäťová, ktorá vlastne má na starosti to, aby tá achilovka, celkový článok bol naozaj pevný na tom mieste a nehýbal sa. Je trošku v lepšej hustote ako predošlá generácia a doslova, keď si to budete cítiť, je tu prémiu od ASICSu, a teda od modelu KN, tak aké je. Čo sa mi ale páči a čo bolo na 30. generácii sem tam vytýkané, teda čo je bolo vytýkané, bola priedušnosť. Tu je oproti 30. generácii oveľa viac dierovania, ktoré priniesú oveľa lepšiu priedušnosť oproti predošlej generácii. Čo sa týka výšky špičky, ostalo to tak, ako to bolo pri 30. generácii, teda za mňa veľmi fajn. Čo sa týka toho zvršku, a treba to iste spomenúť, je jazyk. Ten jazyk, aj keď sme v prémiovej bežeckej topánke, kde naozaj komfort na vás dýcha z každej strany, tento jazyk je presne niečo medzi GEL Nimbus 26, ktorý je taký naťahovací elastický, a predošlou generáciou GEL KN30, pretože hrúbkov je to presne niečo medzi. Nie je to také macaté, masívne, nevadí vám to, keď si to zašnurujete, ale zároveň to dokáže odviesť tú iritáciu, ktorá môže nastať v niektorých prípadoch bezcov, ktorí nemajú radi ten tenký jazyk, ako to ASICS robí pri Nimbuse. Takže za to jednoznačne palec hore. Čo sa týka medzipodrážky, tu sa nám vo finále nezmenila pena v zmysle toho materiálu, z ktorého sa skladá. Stále tu máme Flight Foam Blast Plus Eco, čo znamená, že je tam 20% biomateriálu. A máme tu Pure Gel. Pure Gel, opäť si to spomenieme, 60% je mäkšie ako predošlá verzia gelu. Nemyslím predošlá oproti 30, ale predošlá v 29. generácii. A musí byť uzatvorená vo vnútri, pretože keď by sa porezala, poškodila čokoľvek, tak by tá teniska mala znehodnotené to tlmenie, preto je vlastne uzatvorený vo vnútri v medzipodrážke. No a máme tu rovnakú technológiu 4D Guidance System. Čo sa mi páči, že je to vlastne spravené kontrastne k tej medzipodrážke a k tej farbe, aby tam bolo jasne viditeľné, že tam tá technológia je. Povedzme si opäť niečo bližšie k 4D Guidance Systému. 4D Guidance System je vlastne responsívna pena, ktorá má menšiu hustotu, je mäkšia ako Flight Foam Blast Plus Eco,
To znamená, že ju viete ako keby viacej stlačiť, ale jej pointa vlastne je to, že ako náhle príde k tomu, že ten členok padne do vnútornej strany, tak má tendenciu posielať ten členok späť. To znamená, skracuje dobu, kedy je chodidlo v pronačnej fáze. Keď je chodidlo v pronácii, vtedy vlastne výrazne stúpa percento zranení, preto vlastne ASICS prišiel s tou technológiou 4D Guidance System. Okrem toho, to má ešte jednu podľa mňa nezanedbateľnú výhodu, a to je to, že model GLKN 31 už nie je tak striktne dávaný alebo vhodný len pre pronačných besov. Už je to topánka, ktorá možno nie je pronačná, je stabilná. To znamená, že vám tak veľmi nediktuje to, že toto je ten správny krok a takto ho musíte viesť, ale je to niečo, čo je použiteľné aj pre neutrálnych besov, aj pre stabilných. Uvediem príklad, ak máte hmotnosť plus minus 85 kg a ste neutrálny bežec, skúste aj KN-o k tomu Nimbusu, pretože z toho KN-a budete mať možno lepší pocit ako pri verzii Nimbus. Poďme na podrážku. Už na šírke tej podrážky je naozaj viditeľné, že toto je stabilná topánka. Jednoducho celý ten základ je naozaj dostatočne široký. A ešte jednu vec som zabudol, a to je to, že vlastne šírka tej medzipodrážkovej peny na pete je užšia, ako to bolo pri 30. generácii. To znamená zase presne to isté, čo ASICS spravil s modelom GEL Nimbus 26. Trošku ubral na šírke, ale nemalo by sa to prejaviť na komforte toho tlmenia. Späť k podrážke. AHAR Plus, zasa to, čo ASICS robí vždy a to, čo je za mňa naozaj veľmi fajn, je to, že je tu tvrdšia zmes, ktorá lepšie pracuje s odierom, to znamená, že sa nestane to, že toto zodieriete a toto bude v poriadku. A pribudol nám tu opäť pozore GEL Nimbus 26 Hybrid ASICS Grip. Hybrid ASICS Grip je výborná vec, ktorú ASICS používa v teréne. Vieme, že v trailových modeloch Trabuco alebo Trabuco Max je tá podrážka naozaj skvelá a úplne smelo sa porovnáva, dorovnáva, vyrovnáva a možno v niektorých veciach aj prečo vybrám. Presne to, alebo presne tá štruktúra zmesi je namiešaná aj tu. A je to naozaj cítiť. Ono toto bola taká vec, že niektorí bežci spomínali v rôznych recenziách, že napríklad GEL Nimbus 25 bol síce výborný, ale na určitom type štrku alebo asfalte a šmíkal, hlavne keď teda bolo mokro. 26 to vyriešila ASICS Hybrid ASICS Gripom a presne to isté by sa malo udiať aj za modelom GEL KN 31. GEL KN 31 je jednoznačne prémiou v zmysle bežeckých cestných topánok. Veď si to len predstavte, 31 rokov robí ASICS a tú istú topánku s tým istým zameraním. Áno, strašne veľakrát sa tá teniska zmenila, či už vizuálne a novými technológiami, má inú medzipodrážkovú penu, už je tam iný gel, ako bol na začiatku. Zvršok sa naozaj nedá porovnať s tým, čo sa robilo v prvej, v druhej alebo v piatej generácii. Ale stále, keď si to KN dáte na nohu, tak vy vlastne viete, že je to stabilná topánka a veľmi komfortná topánka. A je úžasné, že ASICS to robí 31 rokov bez toho, aby zmenil názov. To znamená, kúpite si KN 20, a potom si kúpite KN 31 a vy viete, že predtým ste mali KN a že máte hľadať KN. Týmto by sa mohli inšpirovať aj ostatné značky. A čo sa týka hmotnosti, niekomu to môže naozaj pripadať veľa, ale 305 gramov je za mňa stále fajn hmotnosť v objemových bežeckých teniskách. KN je jednoducho ako taký Cadillac, viete, on aj tiež niečo váži, ale akože tá jazda v ňom je naozaj, naozaj výborná. KN-o je asi najlepšie a najhodnotnejšie naozaj pri tých dlhých a pomalých behoch, kedy netlačíte na pilu a užívate si ten beh. A tam je to KN-o naozaj že absolútne famózne. Keď už chcete tlačiť na pilu, dá sa to aj v modeli GEL KN 31, ale povedzme si úprimne, tam už sú k dispozícii úplne iné modely, ktoré sú na to lepšie a vhodnejšie.
Takže toľko z predstavenia GLKN 31. Verím, že som vám priniesol nový pohľad na GLKN 31 a doplnil pár informácií, ktoré ste možno nemali alebo niekde neprečítali. Ďakujem za sledovanie dnešného videa a vidíme sa na budúce. Čau!